Prajeme si krásny deň. Máme 26. februára. Najkrajší deň nášho života. Vonka primrzlo, ale je tak nejako. Ale na prechádzku super. Včera aj trošku posnežilo. A dnes poďme sa pozrieť rovno na tú numerológiu. Pretože pred nami nádherná nedeľa. Ja dnes varím nedeľný obed pre celú rodinu. Vyhrala som jackpot. A dnes máme z 26-ky darom energiu domova. 2 plus 6 je 8. To je sila, vášeň, rovnováha, harmónia. A túto energiu dnes budeme kultivovať, pretože v poslaní ju máme zo 17-ky. A to je šťastná hviezda. Požehnanie. 8 na jednej strane a 8 na druhej strane nám dáva dokopy 16. Čiže tú 16-ku, 7-ku zo 16-ky máme v ceste, v kľúči. A 16 to je skúška. V klasickom tarote zrútená väža. 1 plus 6 je 7, cesta, voz, pomoc, ale aj rýchlosť. Toto máme v ceste. No a teraz vám preložím do praktickej reči. Dnes vytvor oázu mieru a harmónie vo svojom domove. Vyčistí, uprác, napéč, ak treba teda, hej, napéč, navár obed, nachystaj voňavé hniezdo. A pokiaľ by počas dňa prišla nejaká skúška, ktorá sa samozrejme bude týkať nejakého vzťahu, pretože ak sa všetci zídeme pri tom nedeľnom obede a nejakej nedeľnej kávičke, tak môže tam nastať nejaká kolízna situácia. Takže ak príde skúška, pozeraj sa na to očami lásky. Takže zastaň, predýchaj, nereaguj hneď. Pozri sa na to z nadhľadu a až potom zareaguj. Až z otvoreného srdca, nie z ega. V tom prípade utužíte vzťahy, zlepšite energiu svojho domova a vec, že si stále pod šťastnou hviezdou. No a dnes ešte môžete pozrieť videá zo samitu strážcov Zeme. Sú úžasné. Kto nevidel, povinne pozrieť. A ak ste už vypozerali, tak viac nájdete v školičke. A dnes je tam veľmi zaujímavá vec. Tak užívajme.